Čo tam kurva je? Vidíš, pukance, vodka a kokola. Musím to vypiť celé? Hej Marek, daj mu ten kybel. Marek, daj mu ten kybel. Stačí do polky. Do polky? Ne, taký pohľad. Aj celé, keď 2 gogy. Daj si. Špaky. Ja kúko. Ty pojebaná mahagárska kurva. Ty skurvená mahagárska kurva. Ty jedna nasyfilizovaná, pojebaná ajcová kurva. Ja ti jebem mater. Pusti ho. Daj si. Jebem ti mater. Rýchlo si daj. Jebem ti mater. Daj si. Dáš mi, ja ti to vypijem celé, dáš mi 10 €. Dostal si euro. Stačí ti. Ti jebe? Dám mu ešte jedno. 10 €. Daj mu ešte jedno Marek. Ja nemám už, ne? Zajtra ti dám, dobre? Dáš mi 10 €? Ne, euro ti dám. Dáš mi euro? Bez tej Daj nuly. mi euro a ja to vypijem. 10 € bez tej nuly. No dajte mi euro. Daj mi euro a ja to vypijem celé. Zajtra ti dá euro. Nemám peniaze, zajtra ti dám. Zajtra ti dá euro. Daj si. Klameš cigáňa? Áno. Daj si. Rýchlo si daj. Dám mi. Počkaj. On to musí najprv lognúť, víš? Daj si rýchlo. Počkaj. A dostaneš euro. Počkaj, ale ja to nemôžem. Dostaneš vodku. Ja to nemôžem nutiť. Daj mi tu. Poďte s tým preč. Ale ja to nemôžem nutiť do toho, však sa pogrcať. On to zvládne. Daj si. Ja to vypijem. Celé? No. Celé? Hej. Kde chceš tyčkovať? Vypijem to. Celé to nevypiješ. Každý z vás mi dlží euro. Ja už som ti Ja euro zajtra. dal. Zajtra? Zajtra. Ty? Zajtra. Paťko? Ja ti v škole dám. Dáš mi? Áno? Ty? Keď tu budeš zajtra, tak zajtra dojdem. A dám ti euro. Zajtra. Tak to vypij. Alebo však ja ťa poznám. Bolo však ale... Počkaj. Ja som taký alkoholik, jak by neexistoval. No, nehovor, no. Ty to neukazuj. Čo vodka? Počkaj, zatiaľ mi môžem ísť kúpiť vodku a potom to vypijeme. Počkaj. Počkaj. Daj euro. Ne, ja nemôžem, čak ja som to bol kúpiť. Počkaj, Ešte ne, Paťo, ešte ne. nechceš to ísť vypiť na vecko radšej? Dohodneme sa, najprv sa dohodneme. Zakrieš mi potom oči až Ja sa posuniem. ja to vypijem A ja by som radšej išiel trošku. a skápete na syfilis. Ja neskočím zo skuda. Dobre, skápete na syfilis. To stačí. Ja sa napijem a skápete na syfilis. Raz, dva, tri, štyri. Už sa napil. Nech ľudské môžem jebať. Čo to je? Vodka. Dáme, to je kukance a špak. A servík. Ak sa jebať špak. To je jeden špak. Čo vodka? Dáš si? Nedáš si, že? Rastiem ako z vodky. Ja by som sa z toho napil rýchlo. Na pičovinu. Daj si. Paťo, zavri oči a daj si. Ďalej, ty koco, však Ale každý z vás má Ja už som ti dal. Jaký 5? To bolo euro. Nebolo to euro? Už zrazu 5 tých. Hej, ja sa z toho napijem a dáte mi každý z vás euro. To z toho napiješ taký euro. Každý euro ti dá. Na euro sme sa dohodli, euro už som ti dal na pizza. A ešte mne kúpi vodku. Kúpim vodku? Nie. Nie? To už som, hej, šéfe, neviem, jak sa voláš, už som mu dal euro, on ti kúpi. Igor, čau. No ešte si mi nepovedal meno. Každý Ty sa jak voláš? Igor. každý penis z vašej pičoviny Rýchlo, lebo ti tam naštím. mi kúpi euro. Igor, poď sem. Kúpi euro. Daj si. Paťo, daj si. Ježiš. My si na frajerku prišel. Žiadnu frajerku nemám. Však práve. No. Hej, dohodneme sa na tom, že každý z vás sa sem vloží euro. Ja už som ti euro dal. Čo chceš povedať? Zajtra mi Pičovina. Vložíte sem euro a ja to vypijem. Dám si polku. Polku. Ne, celé. Jebe.
To je jedno. Sračky. Sračky. Židovské sračky. A ja keď mám piť židovské sračky... Pozri sa na to takto, keď to je každý zvlášť, tak je dobre. Daj si. Euro, ďalší. 1 euro. Ďalší. Zajtra. Nej zajtra. Ja nemám to vždy. Daj si. Ja požičaj mi to euro. Ešte, poď poradne. Ešte si daj, ešte, poď. Pojďme sa tam. Ty kokos. Toto ne. Poď na záchod, Paťo. Na záchod, čekaj na záchod, rýchlo. Utekaj na záchod. Tancujem. No tak to môžeš blbať od cesty. Utekaj na záchod.